I thrown you off? Nope. Didn't think so. How you doing, young lady? The feeling that you're giving really drives me crazy. Čo si myslíte o štýle obliekania v Liptovskom Mikuláši? Ľudia v Mikuláši majú vkus, šťastie nie všetci. Ženy sú hlavne také moc konzervatívne, že sa boja módy a boja sa kombinovať, ale môžem povedať, že tá móda im nie je až taká cudzia a snažia sa trošku tak napredovať s tou módou trošku v takom tom výraznejšom smere. Keďže sa zaoberám pánskou klasickou módou, klasické oblečenie v Mikuláši je veľmi málo zastúpené. Skôr je to športová móda, ktorá je tu preferovaná či u mladých, v strednom veku aj starších ľudí. Dúfam, že všetko sa zmení a ľudia začnú dávať troška na také klasickejšie módne trendy. U mladých asi ten športový a už ten vyšší vek, taký elegantný kostýmy. Mladá generácia. Oni si myslím, že majú tú svoju modu takú momentálne svoju zaužívanú a oni nemajú svoj štýl ešte nejak taký vycibraný. Takže ani by som neočakávala od mladých ľudí, že by sa obliekali nejak elegantne. Myslím si, že je to zavčasu. Radšej nech majú zaužívaný tento športovejší štýl a potom neskôr. Čo sa bude nosiť túto jeseň? Nosí sa všetko, ako sa vždy hovorí, ale zase si myslím, že tá móda je rok čo rok výraznejšia. Momentálne, že mala by byť v trende kocka, farebnosť čierna, biela, fialová a sivá a také tie výraznejšie cyklamenová, ale oranžovú vylučujeme, hnedu vylučujeme. Pre televíziu Liptov, Michaela Košová. I want you on my team. So does everybody else.